Nech sa starosť všetka zruší, nech zavládne pokoj v duši. Čo bolelo, nech sa zhojí, čo tešilo, nech sa zdvojí. Tak presne takto, milí priatelia, si budeme čo chvíľa blahoželať do nového roka. No ešte predtým sa rozlúčime s tým starým rokom 2020 tu na streche radnice aj s primátorom mesta, kde zároveň privítame spoločne aj nový rok 2021. No pokiaľ sa tak stane, máme pre vás pripravený špeciálny silvestrovsko-novoročný kežmarský magazín. Príjemné sledovanie. Milí kežmarčania, bratia a sestry. Pravdepodobne každý jeden z vás poznáte známu hudobnú skupinu Beatles a ich pieseň Help. Neviem síce povedať, čo Paula McCartneyho a Lennona viedlo k napísaniu tejto piesne, ktorá vyjadruje poznanie, že človek z roka na rok je starší a potrebuje vo svojom živote pomoc. V tejto piesni je zdôraznené, že kým sme mladí, tak máme pocit, že si vystočíme aj sami. Že urobíme a zvládneme všetko sami. Ale keď sme starší a roky nám postupne pribúdajú, tak potrebujeme vo svojom živote pomoc. Počnúc od svojho zdravia, čo si možno uvedomujeme zvlášť v tomto období koronakrízy. Žalmista však dospel k jednému nádhernému poznaniu a v 121. žalme píše: Pozdvihujem si svoje oči k horám. Odkiaľ mi príde pomoc? Moja pomoc je od Hospodina, ktorý učinil nebesá i zem. Vstupujeme do nového roku, v ktorom nevieme, čo nám tento rok prinesie. Ale to, čo vieme s istotou určite povedať je, že za každých okolností, v každom čase sa môžeme obrátiť na Boha a prosiť o jeho pomoc. A k tomu vás chcem aj povzbudiť do nového roku. Aby sme sa nespoliehali na seba, na svoje sily, na svoju múdrosť, ale obracali svoj pohľad na Boha, ktorý sa nám zjavil v Ježišovi Kristovi. To je spôsob, ako vidieť vo svojom živote múdre riešenia a neminúť cieľ. Prajem vám požehnaný nový rok. Thank you.
Jovom vincuje na to Boze narodzenie, co by mi še dozili drugiego Bozego narodzenia. Vez činšu, vez zdroviu, nínci dilách. Veniem si radošťach i boských milošťach, ako mi přezili doteros. Povalený byč Ježiš Kristus. Všetkým Kyžmarčanom, aj veriacím, aj neveriacím, želám do nastávajúceho roka 2021 veľa lásky, radosti a pokoja v duši, ktorý oznamujú vlastne aj anjeli všetkým ľuďom dobrej vôle, keď pri narodení Božieho Syna zvolávajú sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Nech tento pokoj pre nás veriacich Kristov, pokoj, naplňa naše srdcia aj v nastávajúcom roku. To vám z úprimného srdca všetkým želám. Čas prešiel, trochu zdá sa, že ty, priateľ, si spadný. Tento rok bol obzvlášť ťažký a stále sám sa trápiš. Dám ti radu, hoci malá, lebo ja som ešte mladá. Skús na Pána z dola zavolať. Zázrak veľký stal sa práve a ty si človek lepší. Svetlo malé, ale ostré, také dobré, také mocné, stačí v neho iba uveriť. Spievaj ale najkrajší deň v celom roku nie je o vôni koláčov, je o milom záchrancovi, čo ho poslal Pán hriešnikom. Dotýka sa tvojej ruky, s tebou zdieľa všetky múky, tak mu za to z úctou poďakuj. Spievaj ale spievaj aleluja, spievaj aleluja.
Milí diváci, ostáva niekoľko minút do polnoci a ja s primátorom mesta stojím tu na streche radnice. Pán primátor, kedy ste tu boli naposledy? No, bol som tu naposledy presne pred rokom, keďže vždy na Silvestra máme ohňostroj a prídem si to skontrolovať. Mm-hmm. Tak to bolo naposledy, ale nechodím tu často, chodím tu tak 3-krát, 4-krát do roka maximálne. Ako vnímate tú situáciu, keď každý rok sa prihovárame nejakým tým kešmarčanom, ktorí sú na námestí? Tentokrát sme si zvolili tú strechu aj preto, lebo je to bez ľudí. Čo možno vy očakávate s odchodom roku 2020 a s nástupom toho nového? Možno tá strecha je taká symbolická, že máme mať trošku nadhľad nad celou tou vecou a si zachovať také pevné základy, lebo tá strecha je taká aj v tej výške taká pevná. Takže taký to bol tento rok, ktorý bol mimoriadne ťažký pre všetkých. A hlavne sme sa stretli s niečím, čo sme doteraz nepoznali. Nepoznali sme, či môže taká malá častica ako vírus nás takto zabrzdiť ako ľudstvo a nás postaviť pred úlohy, ktoré sme doteraz nevedeli. Čiže je to pre nás, by som povedal, taká veľká skúsenosť a nie len pre nás, aj pre naše deti a možno pre ďalšiu budúcnosť. No a hlavne nás trošku vrátila táto situácia aj späť, že nielen to materium a to, čo máme, čo chytáme do ruky, ale máme trošku viac aj sa zaujímať o tých druhých, lebo to teraz pociťujem ako najväčšie, že nám chýba. Určite. Takže ten ďalší rok by mal byť možno takým návratom. Ja si myslím, že by sme mali byť poučení tým, čo sa nám stalo a budúci rok by mal byť taký možno krajší a lepší, ako bol ten predchádzajúci. Ja vždy to želám každému, aby ten ďalší rok bol ten lepší a úspešnejší. Tak ja verím, že to naozaj tak bude a že tu na budúci rok, možno aj na tej streche, budeme bez rúšok, aby sme sa konečne videli poriadne do tváre. Dostávam znamenie, že je už pár sekúnd, tak ideme na to. Tak počkáme. Tak poďme na to. Čiže od 10? Od 10. Tak ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Priatelia kešmarčania. Aj vám šťastný nový rok! Happy New Year! Vážení spoluobčania, milí kešmarčania, je pre mňa cťou virtuálne vstúpiť do vašich príbytkov v prvý deň roka 2021. Prichádzam predovšetkým preto, aby som vám vyslovil vďaku za vytrvalosť, obetavosť a statočnosť
v neľahkom uplynulom roku. Pre naše mesto, pre Slovensko i pre celý svet to bol rok overovania funkčnosti zdravotníctva, ale aj spoločnosti. Bol to tiež rok uvedomenia si hraníc slobody a demokracie. Bol to rok, ktorý preveril medziľudské vzťahy a charaktery. Dovolujem si k vám vstúpiť aj preto, aby som vám napriek ekonomickej kríze nadčrtol našu predstavu, ako ťažké časy čo najúspešnejšie prekonať. Zaiste ste postrehli, že na zložitú zdravotnícku a ochromenú spoločenskú situáciu sme reagovali činorodosťou. Historický Kežmarok zostáva aj v zložitej dobe moderným a dynamickým mestom. Ako poslanec Národnej rady Slovenskej republiky mám vďaka osobným kontaktom aj informáciám z prvej ruky viac možností získať podporu i potrebné financie pre naše mesto. Za zvolenie do tejto funkcie sa chcem všetkým voličom srdečne poďakovať. Napriek prísnym obmedzeniam sa v uplynulom roku život v meste nezastavil a plnili sme predvolebné sľuby. Po zrekonštruovaných školách sa nám podarilo zrekonštruovať 2 zo 4 materských škôlok. Dobrou správou pre nás je, že Prešovský samosprávny kraj pripravuje rekonštrukciu gymnázia a strednej odbornej školy Kušnierska brána. V tomto roku pripravujeme rekonštrukciu našej renesančnej zvonice, jednej z najkrajších na Spiši, ako aj budovy Reduty. Som rád, že ako ekologické mesto sme obyvateľom sídliska Sever zlepšili podmienky na bývanie takmer 500 000 investíciou do rekultivácie okolia obytných blokov. Rovnako dúfam, že aj obyvateľom sídliska Juh sme vybudovaním kurového objazdu zvýšili ich dopravný komfort. Ako Enviromesto začneme už čoskoro s výstavou kompostárne v hodnote takmer 3 000 000 €. V záujme zlepšovania životného prostredia mesto vďaka úspešnému projektu získalo od Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky dotáciu na výstavbu verejne prístupnej elektrickej nabíjacej stanice v centre mesta. Samospráva chce uvedením elektrostaníc podporiť rozvoj elektromobility v meste. Tieto kroky sú súčasťou širšieho projektu, za ktorý sme získali titul Enviromesto 2019. V modernom meste nesmie chýbať bezplatné pripojenie na Wi-Fi. Verím, že táto služba do ulíc a historického centra priláka ďalších občanov aj turistov. Financie sme získali z európskeho programu Wi-Fi for EU, zameraného na zvýšenie kvality života občanov a podporu regionálneho cestovného ruchu. Verím, že všetci kežmarčania priatelia internetu v meste od novembra minulého roku oceňujú slovenský unikát Virtuálny design festival Kežmarok. Neoddeliteľnou súčasťou zdravého životného prostredia sú cyklochodníky. V roku 2020 sa nám podarilo ako prvým na Slovensku zmodernizovať ich infraštruktúru výstavbou 5 moderných elektrostaníc a 15 cyklostojanov, ktoré sú inšpiráciou aj pre ďalšie mesta. Zaiste vám, vážení spoluobčania, nemusím zdôrazňovať, že zdravotná starostlivosť je jednou z kľúčových oblastí života. Nie na začiatku vypuknutia epidémie a následných vládnych obmedzení Mestský úrad spolupráci so scoutmi zabezpečil donáškovú službu nákupov pre starších a imobilných občanov. V sociálnej oblasti venujeme mimoriadnu pozornosť našim starším spoluobčanom. Dom dôchodcov v tomto roku dokončí rekonštrukciu, ktorá seniorom zabezpečí podstatne vyšší štandard. Chcel by som našim občanom vysloviť svoj obdiv a pozbudiť ich, aby ešte vydržali v prísnej izolácii bez stretnutí s najbližšími. Mesto tiež napriek zložitým pokynom vlády úspešne zvládlo celoplošné testovanie obyvateľstva v meste. Podarilo sa to vďaka obetavosti zdravotníckych, organizačných i bezpečnostných zložiek. Rád im vyjadrujem svoju vďačnosť a obdiv. Do zdravotnej starostlivosti smeruje 10 000 000 €. Moderné vybavenie nemocnice bude stať 5 000 000. Ďalších 5 000 000 máme na výstavbu Centra integrovanej zdravotnej starostlivosti. Ide o investíciu na ďalších 50 rokov, ktorá zabezpečí vysoký štandard poskytovaných zdravotníckych služieb. Developerom a zároveň vlastníkom nemocnice i nového centra je mesto. Športu v meste, ako viete, venujeme mimoriadnu pozornosť. V minulom roku bola ukončená posledná etapa rekonštrukcie arény. Stretli sme sa s predstaviteľmi Slovenského zväzu ľadového hokeja za osobnej účasti Miroslava Šatana. V marci tohto roka sa v Kežmarku do jedného klubu spoja súčasné 2 mládežnícke kluby, čím sa zjednoduší ich fungovanie. Chystáme sa na rekonštrukciu futbalového štadióna a v pláne je aj krytá plaváreň.
Nezabúdame ani na kultúru. Pripravujeme sa na prvú fázu architektonickej súťaže na výstavbu dôstojného kultúrneho stánku, ktorý by zároveň spĺňal požiadavky Kongresového centra. Veríme, že sa nám v tomto roku podarí dôstojne oslaviť posunutý 30. ročník nášho medzinárodného festivalu Európske ľudové remeslo ELIRO. Vážení spoluobčania, čaká nás náročný rok hospodárskej krízy. Dobrou správou je, že vďaka rozširovaniu výrobných kapacít zahraničných i domácich prevádzok bude mať naše mesto dostatok nových pracovných príležitostí. Náš najväčší zahraničný investor Mubea už prijal 70 zamestnancov, svoj stav rozšíri aj o inžinierske kapacity. V priebehu najbližších rokov by mal závod zamestnať približne 500 pracovníkov. Svoju prevádzku rozšírila tiež firma Aspel. Z domácich výrobných závodov je najvýznamnejšou 15-miliónová investícia do výrobnej haly s najmodernejšou technológiou na výrobu syrov po tatranskej mliekárni Tami. Svoju výrobu modernizuje a výrobné kapacity rozširuje tiež kežmarská likérka Karlov Tatranský čaj. Vďaka citlivej rekonštrukcii starej pradiarne, slovenskej kultúrnej pamiatky, vznikne v meste moderný výrobný areál s kultúrno-oddychovou zónou. Ďalšou dobrou správou je skutočnosť, že výstavba kežmarského cestného obchvatu sa dostala medzi priority vlády, čím sa zvyšuje možnosť rýchlejšieho začiatku jeho výstavby. Výbornou správou je tiež informácia, že v bývalých kasárniach sa začala likvidácia envirozáťaže, čím sa vytvoria podmienky na výstavbu nových bytov v kasárenskom areáli. Nové byty dokončujeme pri Tesku, máme tiež pripravené štúdie na výstavbu nových domov v meste. Milí kežmarčania, stojíme na prahu spoločensky a ekonomicky náročného roka. Vedecká teória riešenia budúcnosti zatiaľ neexistuje. Máme však rokmi overené múdrosti v slovenských prísloviach, na ktoré by sme ani v novom roku, nazdávam sa, nemali zabúdať. Dovolte mi citovať niekoľko z nich. Napríklad, kto vydrží, ten vyhrá. V zdravom tele zdravý duch. Dobré zrno zostane, ale plevu výchor uchytí. Kde Boh hospodári, tam sa dobre darí. Tak žime, aby bolo aj chleba, aj neba. Verím, že ak sa budeme držať týchto zásad našich statočných predkov, zvládneme aj tie najťažšie výzvy nového roka. Prajem vám všetkým v novom roku dobré zdravie, radosť práce, občiansku i ľudskú ohľaduplnosť a súdržnosť, aj veľmi potrebnú schopnosť zachovať si zdravý rozum. V osobnom i rodinnom živote vám želám veľa lásky a vzájomného porozumenia. Ďakujem vám za pozornosť.